Predstavujem vám akumulátorovú kotúčovú pílu z Kinekusu. Po rozbalení treba rátať s tým, že batéria a nabíjačka sa predávajú samostatne. Sú však súčasťou systému P20S, takže ich využijete aj pri inom náradí tejto značky. Píla je ľahká a dobre padne do ruky. Pohodlne sa s ňou pracuje aj jednou rukou. Vďaka bezuhlíkovému motoru získate stabilný výkon, efektivitu a dlhšiu životnosť. Kotúč s priemerom 165 mm. Otáčky až 5000 za minútu sa postarajú o čistý a rýchly rez. Nastaviteľná hĺbka rezu a možnosť zrážania do uhla až 45 stupňov. Kinekus. Radosť z užitočných vecí.